Takže ahojte, srdečne vás zdravím na mojom YouTube kanáli Chudnime s radosťou. Nazvala som ho tak, lebo verím, že chudnúť s radosťou sa dá, ak je chudnutie zdravé. A rada by som vás previedla týmto procesom nielen chudnutia, ale aj udržiavania si váhy. Moje meno je Andrea, ja sa s kamerou až tak veľmi nekamarátim a budeme sa vidieť hlavne, aby ste videli toto tu, ale samozrejme, aby sme sa aj videli. Takže recepty, ktoré vám budem ukazovať, budú veľmi jednoduché na prípravu a určite to zvládnu aj začiatočníci. Ja vám vždy na začiatku poviem hlavnú zložku, z ktorej recept bude pripravovaný, čiže dneska som si pripravila takúto gaštanovú múku. Gaštanová múka je trojlilinku drahšia, ale vôbec není tak drahá, aby si ju ktokoľvek mohol dovoliť, čiže stojí okolo 4 eur, na internete zoženiete v pohode. Táto múka je veľmi výživná, zdravá, nakoľko obsahuje minerály C, B1, B6, kyselina listová, minerály ako dráslík, mangán, železo a meď, čo podporuje imunitu a funkciu nervového systému a je tiež dobrým zdrojom vlákniny, čo je pre tých, ktorí majú sedavé zamestnanie, veľmi fajn. A je teda vhodná do bezlepkových a nízkosacharidových diét, čiže bezlepková múka v podstate môžu ju mať celiatici úplne v pohode, no a tí, ktorí chudnú, tak samozrejme pre nich úplne ideálna vec. Potom budeme potrebovať, ja vám teda presné množstvo poviem, len aby som vám ešte ukázala úplne obyčajnú čokoládu na varenie, alebo horkú, bez cukru, dobre, konkrétne táto má 65% kaká, je to úplne v pohode. Jedno vajíčko, jeden pomaranč. Ja mám margarín, ale vy si kľudne dajte maslo podľa receptu, ale samozrejme ja som zabudla kúpiť maslo, takže kľudne aj margarín. Je to úplne v pohode. Takže si navážime múku. Konkrétne si navážime 50 g gaštanovej múky. Vyšlo nám to úplne super. Sypké suroviny by mali ísť spolu. Čiže my si do toho pridáme prášok do pečiva. A toho prášku do pečiva si dávame asi tak na tretinu, na takéto malé množstvo nám úplne stačí, asi tak tá tretina lyžičky. Dobre, to pekne zamiešame. To si takisto navážime. Ja by som kľudne nechala 22, toto si zatiaľ dáme bokom, nakoľko do takéhoto množstva úplne stačí týchto 22, ktoré máme, nebudeme tam vôbec dávať viacej, aby nebola taká extra silná čokoládová, vy si tam kľudne môžete dať viacej, ale ja zatiaľ dávam menej. Takže máme čokoládu pripravenú, na to ja si zoberiem takúto nádobku, ona je ideálna na rozpúšťanie malého množstva, dobre, čiže ja tam tú čokoládu dám. Takže ju dáme takto si na bok. Vlastne polovica je v tej čokoláde, dobre? Čiže tu nám zostala táto polovica. Ešte by som vám teda rada povedala, že nedávame cukor.
Dobre, do tohoto koláča, do tejto torty, nazvime si to ako chceme, vôbec nejde cukor. To je výhoda, nakoľko gaštanová múka, ako sami uvidíte, je prirodzene sladká. Naozaj, ona je tak chutná, že vlastne ona vôbec ako nepotrebuje dochucovať. Dobre, čiže na tento koláč úplne ideálna. Nedávame žiadny cukor, takže zostávame len pri týchto surovinách, ktoré tu máme. Teraz tam pridáme asi tak tretinu múky a budeme pokračovať mixovaním. Ale ešte predtým si tam pridáme asi tak 1 lyžicu šťavy z pomaranča. Predtým, než ho rozkrojíme, tak si ho umieme. Tak, do cesta si pridáme približne 1 polievkovú lyžicu šťavy z pomaranča. Tak, dávame tam. Ako som vám povedala, tá múka je dosť sypká, čiže sa vám môže stať, že aj z toho mixéra vám to bude tak odskakovať. Ja to dám už celé. Tak. A vlastne dám tam celú tú múku, dobre, ako bolo navážené, tak. A teraz pomalinky pridávame našu čokoládu. Takže najprv tak asi polovicu tej rozpustenej čokolády a potom ďalšiu. Naše pripravené cesto dáme do formy. Rozotrieme tak rovnomerne. Ono je také hutnejšie, čiže ono si svoju formu nájde, keď sa začne postupne rozpúšťať v rúre, dobre, ale teraz ho tak rozotrieme lyžicou po celej vlastne ploche. Takže toho cestička není veľa, keďže je to vlastne 50 gramov múky, 22 gramov horkej čokolády a teda 1 vajíčko, hej, nič iné tam není a teda lyžica šťavy z pomaranča, dobre. Takže v podstate, ale tým, že je tam kypriaci prášok, ono určite narastie, ale nie veľa. Dobre, neočakávajte, že budete mať teraz nejakú vysokú tú tortu. Ona zostane skôr nižšia, ale je to veľmi chutná torta, naozaj výborná. Tým, že obsahuje tú múku, tak aj výživná a neobsahuje vôbec cukor, hej, takže o to lepšie. Tak. Tortu pečieme na 175-180 stupňov Celzia. Po 5 minútach ju skontrolujeme, nakoľko obsahuje čokoládu a tým sa vie vlastne, by sa vedela, pokiaľ by sme na ňu nedozreli, spáliť. My na ňu dozrieme, po 5 minútach ju skontrolujeme a skúsime špáratkom, či je špárátko suché. Ja som to už odskúšala, takže urobím to pred kamerou ešte raz. Šparadlo, ak je po 5 minútach suché, vypneme rúru, ale ešte pri zavretej vlastne rúre dopečieme ďalších 5 minút. Čiže táto torta v podstate 5 minút sa pečie pri tých 175-180, vypneme rúru a dopečieme ďalších 5 minút a bude úplne upečená, ako uvidíte.
Tak, ja som teraz koláčik vybrala, dobre, po 5 minútach. Vyskúšame, ako je vnútri, je to suché. Dobre, takže naozaj je suché, toho cesta není veľa. Teraz to tam vrátime na ďalších 5 minút, vypneme rúru a po 5 minútach potom vyberieme, dobre? Takže rúru sme vypli a ďalších 5 minút koláčik necháme dopiecť. Za tú dobu, kým je koláč v rúre, je to tých 5 minút, úplne v pohode stihneme si pripraviť polevu. Takže si odvážime 22 sme mali, hej, 22 v ceste, čiže toľko rovnako môžeme dať aj na polevu. Teraz máme 22, super. Do tejto naváženej čokolády teraz dáme, ja som si vytlačila a precedila cez sitko polovicu šťavy z pomaranča. Dobre, vychádza to asi tak na, ja neviem, 1/3, čiže to dáme takto do tej čokolády a spolu to rozpustíme na úplne tom najmiernejšom, tak ako sme rozpúšťali s maslom, aby nám tam aj ten vitamín C zostal a naozaj tá čokoláda sa aj sama potom dorozpúšťa. Čiže ako uvidíte, že sa vám už jemne rozpúšťa, kľudne môžete vypnúť a miešať a ona bude akurát. Ja som stiahla z plameňa vlastne tú čokoládu po pár sekundách, naozaj sa to začalo veľmi rýchlo rozpúšťať a ona sa vlastne dorozpúšťa sama v tej šťave z pomaranča, dobre, takže je už taká naozaj pripravená na poliatie, ja si ju tu nechám. Takže ona už ani naozaj není vôbec akože ani horúca, tak fajn. A vyberieme už koláčik, pozriem, myslím, že už je 5 minút, ja to skontrolujem. Tak takto vyzerá koláčik po 5 minútach pečenia na tých 175 až 180 stupňov Celzia plus ďalších 5 minút pečenia pri zatvorenej rúre. Chvíľu počkáme, až sa nám vychladí a koláčik dokončíme tým, že naň ho dáme polevu a budeme mať dokončené. Tak pomalinky nalievam čokoládu. Robte to tak pomaly, aby sa vám tá čokoláda s tou šťavou z pomeranča vsiakla, vpila do toho cesta, dobre? A tým vlastne budete mať taký šťavnatejší ten koláč, nakoľko, ako som vám spomínala, tá bezlepková múka je relatívne taká suchšia, sypká, hej? Takže týmto vlastne tomu veľmi pomôžete. Dosiahne vlastne tú konzistenciu želanú, aby to nebolo úplne také vlastne, že by sa nám to ako keby trošku hrdle zadrhávalo. Dobre, takže týmto vlastne dosiahneme ten efekt. Takže vylejeme v podstate, môžeme, nakoľko tá forma to drží, dobre, takže ona sa bude postupne rozlievať po celej tej svojej ploche. Takže to takto rovnomerne rozotrieme, pôjde vám to aj do bokov a teda počkáme, až sa to úplne vpije, vsiakne do toho cesta, dobre? A necháme to úplne vychladiť a potom si na konci to rozkrojíme, aby sme videli náš výsledok. Dobre, takže toto je naše hotové dielo. Tak, aby sme si ešte zopakovali nakoniec všetko, čo sme dávali do nášho receptu. Takže 50 g gaštanovej múky, 50 g masla, 1 vajíčko, tretina malej lyžičky čajovej prášku do pečiva. Čokolády išlo do cesta 22 gramov. A 22 gramov z polovice pomaranča išlo na polevu.
Takže takto nám náš koláčik vyzerá, keď ho rozkrojíme a teraz ho skúsime ochutnať. Výborný, vynikajúci, naozaj odporúčam si ho urobiť. Ideálna záležitosť do kancelárie, ku káve, výborný, výživný. Nech sa vám podarí. Ahojte, čaute, pri ďalšom recepte. Pa, pa.